Ak chcete spravovať a monitorovať hladiny glukózy pomocou senzora CGM, budete musieť použiť aplikáciu MySugar vo vašom smartfóne. Inštalácia a nastavenie aplikácie trvá len niekoľko minút. Prejdime si spolu jednotlivé kroky. Najskôr si stiahnite aplikáciu MySugar z obchodu Apple Store alebo Google Play Store a otvorte ju. Na prihlásenie budete musieť zadať svoj e-mail alebo si vytvoriť nový účet. Na svoj e-mail dostanete overovací kód. Zadajte ho do aplikácie pre pokračovanie. Je nutné zadať niektoré informácie o sebe a potvrdiť súhlas s podmienkami aplikácie. Teraz ťuknite na tlačidlo Vytvoriť účet. Prihláste sa pomocou svojho e-mailu a hesla. Aplikáciu si prispôsobíte výberom typu diabetu, inzulínovej terapie a liekov, ktoré užívate. Potom vyberte merné jednotky a svoje cieľové rozpätie. Ďalej budete musieť vybrať zariadenia, ktoré používate. Nakoniec vás aplikácia požiada o povolenie oznámení, aby ste nezmeškali dôležité informácie o liečbe. Po nastavení účtu a profilu si môžete zaviesť prvý senzor a pripojiť ho k telefónu.